Pani Vargová? Dobrý deň, pán Toman. Vy vlastníte túto budovu? Áno. Je to iba jedna z mnohých budov v mojom portfóliu. To je zvláštna náhoda. Veľmi príjemná náhoda. Máte pravdu. Chápem to tak, že chcete zhodnocovať svoj majetok. A tak je vo vašom záujme, aby vám aj táto budova zarábala. To určite. Poznám jednu osobu, ktorá by si veľmi rada prenajala práve tento priestor. Verím, že sa dohodneme. Zasneš, ja ťa zabalím, čo skrýva, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.